rany. Čo? Nevyzerajú ako poboj. Hrozný čin. Iných možno oklameš, ale mňa nie. Prináša Radúzovi. Má niekto iný záujem o tento stolec? Vytúženú moc. A tajomného cudzinca. Ty hovoríš po našom? Povedal som, že ten mŕtvý muž má ostať v lese. Už nikdy, nikdy nespochybním moje príkazy. Čaká boj o prežitie. Musíš mi pomôcť. Slovania. V stredu o 20:35 na Jojke.